Takže dobrý deň. Moje meno je Marian Jaslovský a som z agentúry Mančer, ktorá sa okrem iného zaoberá sociálnymi médiami a ja mám na starosti to, čo sa tomu sa hovorí content marketing. Ako bývalý novinár mám k tomu blízko. Takže táto prezentácia však bude o nejakých vlastnostiach, skrytých vlastnostiach sociálnych médií, ktoré som zistil, keď sme boli s obsom pri Dunaji. Sa mi stalo, že môj operátor mi nejak zblbol dáta a zrazu som mal prekročené dáta, respektíve som si to nejako zmenil a oni mi to zmenili ešte skôr, ako som si myslel a zrazu už som mal avizované, že keď ešte budem čerpať tie dáta v mobile, tak budem doplácať strašné peniaze, ako to už chodí. Tak som si vypol dáta a išiel som s obsom k Dunaju. Teda ono, tieto dve veci nesúvisia, že s obsom k Dunaju a dáta, ale skrátka som sa ocitol na tej prechádzke bez toho, aby som mal dátové pripojenie. Ten telefón som mohol používať len ako na klasický SMS a tak ďalej. A je to veľmi zaujímavý zážitok. Skúste si to vyskúšať niekedy. Ja si myslím, že všetci tu používajú dáta non-stop. A pre mňa to teda ten zaujímavý zážitok bol. Jasné, že keď som s obsom na prechádzke, tak nečítam noviny väčšinou, alebo nepozerám na Facebook. Ale zistil som, že mi veľmi, veľmi chýba zdieľanie. Ako na mieste, kde by som už priateľke poslal piatu fotku cez Viber a dal na Facebook nejakú peknú fotografiu, že aha, ako je tu pekne, tak nebolo nič. A vtedy som si uvedomil, že tá potreba zdieľania je momentálne možno u ľudí silnejšia ako potreba príjmania informácií. Tá informačná doba možno už aj skončila, začala doba zdieľania informácií, pretože my sme všetci už z toho pušovania informácií overloadovaní, aby som použil taký newspeak, ale my chceme to, čo nás zaujíma, chceme zdieľať. A vtedy mi vlastne napadlo, že sociálne médiá nás niekedy nás vracajú do čias rurálnej spoločnosti, dedinskej malých komunít. Tam taký vtip, ktorý je ešte z predinternetového obdobia, že stretnú sa dve veštice, jedna sa pýta druhej, že ako sa mám, a to hovorí, že dobre, a ja. Tak toto platí pre Facebook, my už sa nemusíme baviť o tom, ako sa máme, lebo to veľmi dobre vieme, my si už tie svoje veci len zdieľame, ale toto sa veľmi podobá na malé, napríklad obyvateľstvo malých dedín a tak ďalej, malých sociét, možno až prvotnopospolných, kde ľudia o druhom vedeli možno viacej, ako vedel ten jednotlivec sám o sebe. A tak som si povedal, že vlastne v čom je ten úspech toho Facebooku taký fenomenálny? A síce, že my ochotne dávame čas svojho súkromia len tak. Ale ten druhý nám tiež dá čas svojho súkromia a práve preto je to také silné, pretože tvoríme takéto puzzle. Takto to fungovalo totižto. Nás mestská kultúra rozdelila na individuálne bytosti s maskou anonymous a nedržíme spolu. Držať spolu znamená naozaj zdieľať aj veľkú časť svojho súkromia. A toto nám sociálne siete, hlavne ten Facebook, ale aj Twitter, tu sme všetci twitteristi, dožičil vrchovatou mierou. To je ten atavizmus. Vidíme susedovi do kuchyne, do špajze, do spálne možno tiež, ale tak ako okrajovo, ale vieme napríklad na... Kto sa k tomu chce priznať alebo priznávať, tak vieme, kto je gej, lesba, bavíme sa o tom. Je to skrátka, žijeme v nejakej kmeňovej spoločnosti. U kmeňovým spoločnostiam patria aj takéto masky, totémové zvieratá. Masky, ktoré mali dodávať tým ľuďom nejaké vlastnosti, ktoré nemali. Je to úplne bežná súčasť kmeňových spoločenstiev. A teraz pozrime sa, ako to funguje na Facebooku. Toto je náhodný výber z mojich priateľov. Ako cítite tú podobu, že? Takto, jak to bajka z Gurunu pozera, to sa mi páčilo, to je úplne náhoda.
Takže ďalšia vlastnosť. Podľa amerických sociológov je, neviem, kde prišli k tomu číslo, ale je pôvabné, je maximálny počet ľudí, ktorých môžeme nejak zahrnúť do svojej osobnej lásky, citov a emócií, 11. Ne, myslím, že to nemá nič spoločné s futbalovou jedenáskou, ale ako môžeme rátať s tým, že asi toľko to je, toľko to tým ľuďom môžeme dať to, čo je najcenejšie, lásku. Samozrejme, že v priebehu vývoja sa ukázalo ako nevyhnutné udržiavať dobré vzťahy aj s tými, ku ktorým nás takýto osobné puto citové neviaže, ale človek je naozaj naprogramovaný pre život v menšom kolektíve. Tak je to od týchto čias. Práve aj to je zaujímavé na tom Facebooku, že my si ten menší kolektív môžeme vytvoriť a môžeme si vytvoriť aj väčší, aký chceme. A naplánujeme si tie pravidlá toho kolektívu, ako chceme. Ale ide o to, že keď máme ten kolektív väčší a čím je väčší, tak tým väčšiu úlohu hrajú rituály. Máme tu zase psov. Psi sú dobrá téma. Toto vidíme, psie rituály, akým spôsobom tlmia agresiu. Je tu taký citát, že existencia ľudskej skupiny, ktorej veľkosť presahuje taký počet účastníkov, ktorý môže držať pohromade osobnou láskou a priateľstvo medzi nimi, spočíva práve na kultúrno ritualizovaných spôsoboch chovania. Ľudské sociálne chovanie je nimi preniknuté do takého stupňa, že väčšinou si to vôbec neuvedomujeme. Keď si uvedomíte, že vlastne Facebook je jeden veľký rituál, a keď som dal aj kolegom otázku, alebo keď som sa tak pýtal, že alebo vôbec sociálne siete, alebo vôbec internetová komunikácia, že ako sa tie rituály prejavujú, tak samozrejme bola to skrytý jeden veľký rituál, ako už som povedal, ale môžeme si to rozmeniť na drobné. Napríklad samotné lajkovanie sa veľmi podobá na Five. Keby to bolo nejakým iným spôsobom vymyslené, ako ten like s tým prstom hore, možno to nie je také úspešné, ale teraz sa lajkuje úplne všetko. Určite sa vám stalo, že ste sa, teda dúfam, že nie, ale občas sa to stalo, že ste sa s niekým rozišli. Dosť často sa na to reflektuje nejakou zmenou fotografie, alebo teda už len toho statusu. Je to, ja keď som sa rozišiel s bývalou priateľkou, tak to bolo rituálny akt, že som to zmenil na to, že som nezadaný. To nebolo kvôli tomu, že by som zrazu chcel akože systém zoznamka, ale tak sa to robí. No. Potom, keď niekto zomrie, tak si niekedy zmeníme fotku na čierny štvorček a tak. Poznáte ešte? Dajte mi nejaké tipy na rituály takéto online-ové. Viete niekto? Tak to je rituál aj nevirtuálny, akože sedel som v jednej krčme, kde, ale napríklad, kde teda to bolo naozaj veľmi nevirtuálne, ale napríklad také, že dávame najavo, zase rozídeme sa, dávame najavo tej partnerke bývalej, ktorú nevyhodíme s priateľov, nech sa pozerá, ako sa máme dobre, že ideme na nejakú cestu a užívame si. No. Takže takto to je. Keď sme už pri tých cestách, tak ešte by som spomenul jeden rituál, ktorý tam dali na začiatku samotní tvorcovia Facebooku, a ktorý sa nejako neujal. To bolo také, že šťouchnutie. Neviem, použil to niekto? Ja teda ani neviem doteraz, na čo to je. A na čo to je? Nikto nevie, že? Takže ono som niekde čítal, že to je ako, že by to malo znamenať, že keď niekoho šťuchne, že chceš od neho sex, ale to asi nebude ono. Mimochodom, teraz som videl taký veľmi pekný obrazok, že pre dievčatá je to adresované, že taký zajačik smutný je tam, že vždy, keď odmietneš partnerovi sex, tak niekde na svete plače zajačik. Aha, to som predbehol. Ale nevadí. Toto ste si určite všimli a mnohí to už používame. Mám niekomu vysvetliť, čo je Cloud? Na čo slúži táto aplikácia? Asi, hej. Je to
už to rozšírilo sa to, fungovalo to samostatne už dávno, rozšírilo sa to tým, že samozrejme je z toho appka pre Facebook. Je vlastne to, meria vašu vplyvnosť na sociálnych médiách. A vyhodnocuje, je tam taká tá gamifikácia, že zbierate tie body, a zároveň vám to dá vás nejakým spôsobom upráce, keďže ono to má nejakú takú latentnú, neviem, či inteligenciu, ale je to skrátka dobre databázovo vymyslené, že presne vie, čím sa zaoberáte, kľúčové slova to mapuje. Takže ja som napríklad zaradený do kategórie odborník, ktorý obsah nielen zdieľa, ale aj vytvára a ľudia ho počúvajú. Toto vám povie o vás, vzhľadom na to, že sleduje dlhodobo tie aktivity na Facebooku a Twitteri hlavne, ale aj na Google+. Mimochodom, keď sme už pri tom šťuchnutí, je to niekto, kto používa Google+, to je asi niečo podobné, že? Ja teda ho mám, ale trávim na ňom ešte menej ako tie 2 minúty mesačne, či koľko to vyšlo v tých prieskumoch priemerne. No. Cloud je zaujímavý. Je zaujímavý v rámci nášho rozprávania práve v tom, že je to chýbajúci kamienok do mozaiky. A ja teraz vám niečo prečítam, lebo by som to tak pekne nevedel. Spolu so skupinami sa utvorilo aj spoločenské usporiadanie v nich. Fenomén spoločenskej hierarchie objavil v 20. rokoch psycholog Thorleif Schaeterloup-Ebbe pri svojich výskumoch so sliepkami, čo zaujímavé ináč. Následne jeho existenciu dokázali u rôznych skupín stavovcov. V tejto súvislosti je na mieste položiť si otázku, čo určuje postavenie jedinca v skupine. Jeho fyzická zdatnosť a istá miera agresie tu hrá dôležitú úlohu, avšak nie jedinú. Šimpán sa na samom vrchole hierarchie nechová ako tyran. Pri stretnutiach s ostatnými členmi skupiny síce predvádza pôsobivé imponačné chovanie, ale inak s ostatnými jedno priateľsky a chráni i jedincov nízko postavených pred napadnutím inými členmi tlupy. Po boji sa zase snaží o opätovné nastolenie dobrých vzťahov. Kto má na Facebooku veľa priateľov, ako napríklad ja, používa ho skôr ako médium, ja tam nedávam žiadne nejaké osobné veci, respektíve otál potál, ale určite zažil niečo, že sa mu na tej stránke strhla nejaká hádka, s ktorou už prestal mať čo dočinenia, alebo sa niečo riešilo a zavolal som, že aha, že však tento nám príde pomôcť. Takže toto je otázka na to, že kto vlastne sú tí alfa samci a alfa samice internetového sociálno-mediálneho veku. No tí, čo majú najvyšší cloud score. To je veľmi jednoduché. Pri tejto príležitosti sa mi veľmi páči porovnanie. Foursquare používa kto z vás? Pomerne dosť, že? Je to veľmi... Čítal som v predposledných stratégiách, nevedel som ich nájsť, som sa ponáhľal, ináč by som vám to doniesol, z Babicova je na obálke. A je tam článok o tom, že geolokačné služby používajú oveľa viac muži ako ženy. A to už je zaujímavé. Ako Pinterest vieme, prečo používajú ženy, lebo si zdieľajú obrázky pekné a tak, ale prečo geolokačné služby používajú viacej muži? A prišiel som na toto vysvetlenie. Zase máme psov. Je to veľmi jednoduché značkovanie si svojho teritória. Skrátka, samci, muži vždy boli viacej uspôsobení na to, aby to teritorium rozširovali a pripravovali pôdu pre tie samice alebo ženy. Vidím to ináč ako v praxi aj na tom, keď s priateľkou sa bavíme o tom, ja momentálne žijem trošku v provizóriu a ona tiež zhodou okolností, nejak nám to vyšlo. Takže, ale ako nemáme na to vplyv vzájomne, len ona to provizórium znáša oveľa horšie ako ja. Je to podľa mňa preto, lebo naozaj tí muži vždy, bojovníci rozšírili teritorium a ženy tam potom prišli a oni zabezpečili nejaký kľud, aby tam mohli už robiť svoj matriarchát utajený. Toto je môj vstup. Takto. Teraz od tohto momentu sa bude toto je oslý mostík, hej, k čomu sa dopracujeme. Ak už vás antropologickým aspektom už sa nebudeme až tak zaoberať, ale podľa mňa to je zaujímavé.
tiež, tak skúste ostať. Bude aj nejaký marketing, nebojte sa. Ja som zo spoločnosti Mindshare Slovakia, ináč. A robíme tiež dobré PPC kampane. Nemám navštívenku, žiaľ Bohu. Na Facebook som sa pridal, dobre pozerám, to je 2008? Áno, 7. prosinca 2008. Nebol som úplne prvý na Slovensku, ale bolo to z takej prvej várke, kedy to už začalo byť zaujímavé. Postupne ako mi pribúdali tí priatelia, a teda keďže som nejaký aktívny ako hudobník a tak, tak z rôznych komunít sa mi tam nazbieralo pomerne dosť ľudí. Tak som menil aj svoju retoriku. Kedysi, keď tá spoločnosť bola menšia, tak som sa nebal aj osobných vecí, potom som si uvedomil, že vlastne ja mám nejaké 2000 ľudí, to už je také malé médium, však sú portály časopisecké, ktoré majú oveľa menšiu čítanosť, teda také nejaké spravodajské. Tak som to aj, náš Bene je môj prvý priateľ, pozrite sa, rapper, dobrý. Skrátka sa to menilo, momentálne to berem skôr ako taký stream zaujímavosti šerovaných a mojich nejakých múdrostí, ale to len s mierou, pretože múdrosti vždy treba s mierou. Ale jednu vec som si uvedomil počas tých dlhých rokov, že emócia je to, čo hýbe týmto svetom. Takýto obrázok, skrátka, poznáte určite, jak sa to divoko šeruje, všelijaké tie vtipné, milé, zábavné veci. Oveľa viac, ako článok o nejakom veľkom objave, alebo rozhovor so scenografom, alebo čokoľvek. Toto mi tiež sedí do toho konceptu, že vlastne je to taký atavizmus, pretože ako keď vieme, že ontogenéza je skrátená filogenéza, to znamená, vývoj jednotlivca v podstate kopíruje vývoj ľudstva, tak toto máme, ako na tanieri, že emócia bola dávno pred racionálnym uvedovaním si veci. Či u dieťaťa, alebo u pravekého človeka, ktorý nevedel pochopiť ten svet, tak ho bral cez všelijakých božstva emotívne a tak ďalej. A my sa teraz s veľkou chuťou odpájame od toho racionálneho sveta a ideme do sveta emócií. Toto využívajú. No a teraz sme už vlastne v tejto chvíli začíname hovoriť o sociálnych médiách ako takých, keďže možno sú tu medzi nami aj nejakí ľudia, ktorí spravujú nejaké stránky facebookové, tak asi nepoviem vám nič nové, ale však uvidíte. Viete, ktorá je facebooková najúspešnejšia spoločnosť na svete? Najviac fanúšikov má Coca-Cola, pokiaľ viem, ale spoločnosť, ktorú vyhodili sociálne médiá v najväčšej miere. Ktoré? Toto. Aspoň toto je uvádzané ako príklad spoločnosti, ktorú vlastne vyniesli sociálno-mediálne aktivity. Ospravedlňujem sa, tie slajdy sú mesiac staré, možno už má 30, ale asi ešte nie, lebo milión, zase to není len tak. Takže na Facebooku a v sociálnych médiách majú šancu spoločnosti, ktoré ponúkajú niečo, čo si môžeme obľúbiť. A ktoré dávajú nejakú pridanú hodnotu. U nás tento model veľmi úspešne skopíroval. Keď budete v Bratislave, tak sa stavte. Myslím, že to zatiaľ nie je v iných mestách. To je sieť asi dvoch alebo troch kaviarní a pozrite sa, koľko má priateľov. To je tým, že dávajú skrátka fóry, akcie, komunikujú a je to pekné. Na druhej strane sa pozrieme na... toto sú naše... To sú tri slovenské najúspešnejšie stránky. Neviem, ako sa tam nabralo to Legend Slovakia, úprimne povedané, ale to je skrátka jeden veľmi úspešný obchod internetový, ktorý ponúka všetky možné značky, ku ktorým sa samozrejme tí ľudia majú vzťah. Ale ako Rytmus a Hamšík, to je jasná emócia. Na druhej strane ukážeme toto. Tam mal byť taký smutný smajlik, ale nejak to ten software domrvil. Banka, málo kto povie o bankách, že miluje, je tu z vás niekto, kto miluje svoju banku? A pre,
Áno, tak práve sa prihlásila majiteľka VUBčky, lebo jedno prihlásenie tu bolo. Toto je taký marketingová vložka. Toto je náš unikátny, súčasť nášho unikátneho monitorovacieho nástroja, ktorý sa volá Facebook Focus, ktorý dokáže vliesť konkurencii a hoci akej stránke, ktorú si zadáte akože pod kožu. To síce dokáže hocikdo, ale my tam máme ešte nejaké vychytávky, ktoré sú zaujímavé. Ak máte záujem, prídete za mnou, navštívenky nemám. A tuto vidíme, tu, hlavne na zaujíma v súvislosti, jednak ten počet, tuto nás zaujíma hlavne ten počet tých ľudí, ako v porovnaní s tým hamšikom a rytmusom je to taká sranda, nie? Takže napriek tomu existujú tiež spôsoby, ako komunikovať na tom Facebooku. Napríklad Poštová banka má strašnú smolu, lebo oni majú celkom peknú komunikáciu, akurát predpokladám, že pre klientelu, ktorá ani nevie, čo je to Facebook. Lebo ako stávajú tie reklamy, tak to je fakt pre debilov. A keď oni zrejme majú tú svoju cieľovú skupinu, nejakým spôsobom ju poznajú, takže debili neviem, či poznajú Facebook. No. Na druhej strane, autá sú zase niečo, čo emóciu vyvoláva a tam sa dá akože práve taká nejaká spolupatričnosť k tej značke veľmi úspešne masírovať, čo napríklad v prípade tejto stránky aj robíme. A vidíme, že... A teraz vám poviem jeden prípad zaujímavý. Kto chce, môže ísť na prestávku, lebo už sme skončili s atavizmami. Ale už fakt nebudem dlho. Poviem vám jeden veľmi zaujímavý prípad, ako komunikujú firmy na Facebooku. Toto sú automobilové značky, tiež cez Facebook Focus. Zaujímavé je toto. Neviem, či poznáte metriku Talking About. Je to vlastne miera zainteresovania sa do tej značky, čo je veľmi spravodlivá metrika, a za posledný týždeň. To znamená počet reakcií, klikov, lajkov, všetko možného, čo človek robí na tej stránke, ak je jej fanúšik. Je to veľmi spravodlivé, lebo môžu byť stránky, ktoré si nejakou pofidernou súťažou nechajú naklikať strašne veľa fanúšikov, ale to sú potom mŕtve duše. A potom môže byť stránka napríklad ten Štúr, ktorý nemajú zase až tak v porovnaní s ostatnými, ale sú to ľudia, ktorí žijú. No a práve toto číslo odráža tú mieru zainteresovania. Tak to my prekladáme ten Talking About. Takže tuto vidíte v percentách a tuto, že toto change je na začiatku a na konci monitorovacieho obdobia. Preto sú začierne tie automobilové značky, lebo tie neboli na autosalóne v Bratislave, ktorý bol asi pred 2 mesiacmi a do stratégie som o tom písal, ostatné boli. A som s hrôzou zistil, keď som si pozeral tie stránky, že, no vidíte, Mazda je najlepšia, lebo to robíme my, ale pozrite sa, že som si pozeral to obdobie pred autosalónom a dokonca autosalónu, kedy vlastne každá jedna automobilová značka, čo tam vystavovala, by ten náraz Talking About mala mať takýto. A si predstavte, že existujú značky, ktoré počas celého autosalónu nedali ani jeden status. Nič, skrátka nič. Takže toto sú také moje múdrosti, ktoré z toho vznikli. Možno dobrá rada, ako robiť nejaký marketing na facebookových stránkach. A tu by som podotkol, že každý z nás si robí marketing na facebookovej stránke, pretože všetci chceme to v živote niekde dotiahnuť, poda ktorý sme tu už aj dotiahli, nechcem povoriť kde. A aj osobná stránka je môj osobný marketing. Samozrejme, keď niekde hrám, niečo robím, nejaké aktivity robím, tak tomu robím vlastne content marketing. A to je tiež ďalšia
obrovská výhoda sociálnych médií, že vďaka ním sa môžeme predať oveľa lepšie ako predtým. To znamená, že táto komunikácia nie je len šírenie konšpiračných teórií, ale napríklad aj článkov Sama Marca, mojho obľúbeného blogera, ktoré by hádam ani nemohli vychádzať v tlačenej podobe, lebo on musí byť bloger, ale vieme o ňom všetci a všetci sa s ním kamarátime. Aj to je súčasťou toho kmeňového rituálu, si prečítať blog Sama Marca a lajknúť ho. Dobre, ďalšia vec je napríklad, to už len tak veľmi zbežne, nemusím vám hovoriť, že čo dokáže Twitter, ale v istom smere je to užitočnejší marketingový nástroj ako Facebook. Robili sme takú online podporu konferencie hospodárskych novín, ktorá sa volala Living on the Edge, že vraj najvýznamnejšia marketingová udalosť. Začali sme s troma tweetmi. A pozrite sa, koľko ľudí sme oslovili veľmi intenzívnym, dali sme aj súťaž, poprosili sme samozrejme všetky priateľské stránky, teda priateľské kanály, aby nám to retweetovali, ale vidíte, napríklad tuto bude prednášať Monika, ktorá nás retweetla, toľko to oslovila len sama ona. Takže toľko. Neviem, ak nepoznáte Twitterič, tak je to veľmi fajn merací nástroj a ďakujem. Pes musí byť.